Verka, Verka, už to máš? Ešte už sa količku, sa količku, pusto. A, môžeš. A, super, super, tak čaute, čaute všetci kamoši a kamošky. Aj vy z Bratislavy, aj vy z Prešova, aj Námestová, Stropková, Komárna, Trenčína, Beňadová, Hanušoviec, Dolný, Olešná. Už to skráť, Gusto. No proste, kamoši na celom Slovensku, dávajte pozor, lebo vám chceme povedať veľmi dôležitú správu. A to je, že... Verka... Čo to je? Kamaráti, s Gustom máme pre vás novinku. Chceme sa osobne stretnúť s vami všetkými a preto vyrážame k vám. Presne tak. Takže balíme kufre a budeme jazdiť po celom Slovensku. Máme pre vás pripravený naučný, ale aj zábavný program. A budeme sa môcť spolu aj odfotiť. Cvak, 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 cvak. Chcete, aby sme prišli aj k vám? Oslovte vaše pani učiteľky v škole alebo škôlke, prípadne kňazov vo vašej farnosti, alebo niekoho, kto vie pomôcť s organizáciou našej návštevy u vás. No a potom už stačí napísať na náš e-mail gusto@tvlux.sk, kde sa dohodneme, kedy k vám prídeme. Tešíme sa na vás, kamaráti. Tak píšte, píšte, lebo ja sa už neviem dočkať. Čaute. Ja sa už idem baliť. Čau. Čau, Gusto.